Takže nebožne sa stalo skutočnosťou a ja som vo svojich skladoch vyhrábal použité balenie celoxu, ktoré mi svojho času zachraňovalo ruku. A ospravedlňujem sa za to umelé svetlo, zase raz cez deň nebol čas na natáčanie. Ale pre tých, ktorí to chceli vidieť rozbalené, to balenie po otvorení vyzerá asi takto. Samozrejme táto časť je naplnená to aktívnou látkou, tým homeostatikom samotným. Čo sa použitia týka, v prvom rade potrebné odstrániť túto koncovečku, respektíve krytku, samozrejme tak, aby sme to nevysypali, a to teraz robím neopatrne. Do tejto časti sa zasunie ten samotný aplikátor, na konci je ďalšia koncovka, ktorá si zabraňuje tomu, aby sa to nerozsýpalo. Na konci nám vznikol otvor, kde vlastne tlakom na piesť a postupným vyťahovaním z rany sa tá aktívna látka vlastne vtlačí do rany. Znova tento konkrétny aplikátor slúži na aplikáciu do rán po strelných poraneniach, bodných poraneniach. Ten samotný celox je možno vidieť trošku na povrchu tejto krytky. Mi to pripomína také menšie pilinky. Biele, nemá to nejaký výrazný zápach. Po použití to vytvorí takú umelú chrastu, takú vrstvu, ktorá celkom ťažko ide dolu a ktorá vlastne zastavuje to samotné krvácanie. Takže celox.